Počkaj. Takže 2 týždne máme čas, čo? Pozri, aha, už dým, pozeraj. Cítim. No, pokračuj. No, idem ja, pokračuj. Nemám zápal na one chujoviny. No, idem ja skúsiť. Au! Idem ja skúsiť. No. Počkaj, to urobím, hej? To urobím. No. Tak to bola sila. Fúha. Škoda, že si prestal. Koľko to sa nedá. Je tam celý prúd, tam uvidíš. Ja skúsim maličík, lebo to je také malé. Už asi nie. Počkaj, musím olúpať. Ohorené. Počkaj. Dobre. Gangnam Style. Toto je ohorené. Aha. Dobro, Miky, no. Neviem. Ja viem. Sledované. Môžem ja skúsiť? Hej. To mi nemusíš robiť. Musím, potom to nezapáliť. Neboj, ja to tak zapalím, že mi začne toto drevo. Ja, to je voňaj. Pukance. Svarem. Dobre. Počkaj. Keď zapalím, tak aj celé mochovce vybuchnú. Dobre. Tak si to chytíš, poď sem. No ja viem. Vidím. No, chyť. Počkaj, musíš z tejto strany, Peťka. Dobre, tak sa vymeň. Počkaj, zatiaľ to polož, aby nás bolo vidno dvoch. Oľuťo. Polož to. Zmena. Počkaj, takže tak si to dáš, hej? Druhou rukou si zoberieš sokinu. Koho? Toto je sokina. Sokinu si zoberieš? Takto a dáš to takto a budeš iba takto robiť. Dobre. Môžeš to aj trošku tlačiť, hej? Dobre. A stačí otať aspoň tak, dobre? Ale tak choď ďalej. Už natáča? No, choď ďalej. Dobre. Tak, musíš to ale držať, Peťka. Dobre, držím to. Ale druhou rukou nie, pravou budeš oné Choď ďalej. Ale drž si to, počkaj, to budem držať inou. Ale choď ďalej. Peťa, čo robíš? Peťa, ale trošku väčší priestor tomu musíš dať. To je ono, vidíš? Je teplo. No, už ide! Super! Ešte, poď. Ja už nevlázem. Poď. Nejde. Ešte makaj. Poď. Ježiš, ja už nevládzem. Au. Ukáž, ako si zadýchala. Ťažké, čo? Nie, to musí ísť, to pôjde lepšie, počkaj. Celý proces kameruj. No, Kde máš cukinu? Cukinu máš, Peťka, neviem, ty si ho niekde položila. A kde je ten nožík? Tu. Teraz nemusíš robiť, teraz ani dym nešiel, teraz to nemusíš robiť. No to chcem spraviť, počkaj, iba to spravím. Peťa, ja som bushcrafter. Si tak, nie? Alebo to strhá? Nie, to je na sukinu. Na cukinu. Ty čo máš za nožík pre Boha, však vám nie je vidno. Gangnam Style. Peťa, kúkni sa, sír. Torta. No makaj, Peťka. Ti dám makaj. Dobre, Peťka, to stačí úplne. Počkaj teraz, ak to bude horieť. No. Tak, ja teraz aj mochovce podpálim. Tak to bude horieť. Tá kamera je nejaká pomalá. Lebo ty urobíš už jeden pohyb a ona opäť minút urobí ten pohyb, čo si ty urobil. Ty budem robiť toto. Počkaj. Super, počkaj sa na to. Takto si to nejako. Presne, tak, áno, presne, dobre. Počkaj. Tak. Nie. Tak. Áno. Počkaj. Počkaj, ja sa mi to sadnem. Tak.
Peťa už to spravila. Ukáž. Stojím sama. No už si to mala, len to musíš držať, lebo si to takto, hej, presne takto a iba prevletieš. Takto, takto. Au, dobre. Tak. Dobre. Počkaj, a druhou stranu ideš robiť. Dobre. A ja chcem robiť toto stranu, aha. Tak ideme na to, podržím ti to, hej. No ideš. Moja šlapka v zábere. To je ono. Začni pomaly a Peťka potom stupňuj. Peťka, ale väčší musíš dať rozmach, lebo potom to necíti ani to drevo. A ty čo myslíš, že ja som stroj? Au, jau, jau. Au. Není to sranda, no. Toto deťom do rúk nepatrí. Veru. Ty si není normálna, Peťa. Gangnam style. Ale dobre.